Čaute, ja som Mojna, za tomu už ďalšieho videa. No dneška sa vypoďme na tie najdivnejšie hodnotenia Bravo Stars. Pretože na TikToku je taký trend, ktorý úplne... Že tam píšu ľudia do Bravo Stars hodnotení, že aká je tá hra, že... Môj syn, ktorý má... Čo viem, 50 rokov. Kamošak, typek musí mať asi 110. Takže... Tikneme si na tieto upozornenia. Dáme si jednu hviezdičku. No a hneď tu máme prvé video. Môj syn za mnou raz došiel, že chcel jammy a ja som mu povedal, že nie a on zrazu zahučal El Primo a skočil na mňa a zlomil mi 500, co neodporúčam. Že je úplne dosť čudné. Môj syn Douč sa hral s kamarátmi a všetci po sebe hádzali kufre a robili divné zvuky, odtedy som mal depresie o mesiac. Sa zase stretli a začali sa biť s lopatami, ako kamože Mortis, ten on ich, chcel som ich vyhnať, ale urobili ma s lopatami, ubili ma s lopatami a ja som skočil na vozíčku, nesťahovať. Potom tu máme a ďalšie hodnotenie, je nevhodné pre deti. No už tu máme riadne, ale... Týchto. Takže ďalšie hodnotenie. Keď som sedel u telky, syn mi povedal, chcem jammy a Macko Uško. Živo syn sa volal Macko Uško. Zobral lopatu a zakričal, bor mi s. A dostal flakanec a nikdy nebere mobil. Skúsim ešte nájsť ďalšie hodnotenie, či tu dáte je. Aha, tu. Môj brat Ostrihoň 69 je na tejto hre závislý, v kuse vykrikuje El Primo, minule mi na mňa skočil, zlomil mi na šťastie iba 4 stavce a že by toho nebolo málo, tak miluje, minule za mnou prišiel, že chce jammy a ja som mu ich nekúpil, tak prišiel s jeho kamarátom 13, takže chápame to tak, že toto hodnotenie je, že Ostrihoň 69 ročný, ktorý má kamaráta 13 ročného, však to by mohol byť aj jeho syn, alebo jeho vnuk. Kamo. A zhádzal po mne kaktusy a jeho kamoš, pritom ma naháňal z lopatou, neodporúčam túto hru. A ďalšie hodnotenie. Môj kamoš Ľubo má na Halloween sa prezliekol za Sprouta a Bo. V celej triede kokosy a zatiaľ čo moja spolužiačka Linda 25 prišla s brokovnicou do školy a strelila. Má to aj dobrú, aj zlú správu. Zlá je taká, že som v nemocnici a dobrá je taká, že naša učiteľka Potom sa nová učiteľka prezliekla za Tyka a hádza. Ďalej tu máme môj učiteľ Marihuanen 92. Že akože 92 ročný. Šakámo. To nie moja babka, toľko nemá, Ježiši. Prišiel k nám s lopatou a začal nás byť, potom sa začal krútiť a sa zaháňať tou lopatou. Kričal, ja som Mortis a odsekol hlavu školníkovi, Ježiši. A našiel som tunel. Takže neodporúčam túto hru, moja sestra a brat sa na tejto hre závislí a boli nejaký postavičky. Edgar, Colet prišli ku mne a tá Colette mi bachla nejaký denník pohľav. Mala som otraz mozgu. Z denníku? To je, dobre. Môj syn Pablo, 4 roky. 4 roky. Mal nejakého bravoera. Daril. A keď som prišiel z roboty, sa na mňa zvalil a hovoril You see me role a potom vyskočil z okna 6. poschodia do bazéniska nesťahovať.
Můj syn Pablo, 10-ročný, včera chcel, aby som kúpil nejaké gemy, cico. No ale boli veľmi drahé, takže som mu nekúpil. Kamu, ešte gemy 30 stojí 2 eurá. 5 eur stojí 80. 10 eur stojí 130 a 2000. A akože nebudem to zrotiť, 2000 stojí 100. A zrazu začal vykrikovať nejaké slová, že rikoriko, a premenil sa na robota. Premenil sa na robota, ktorý ma chcel zabiť strieľaním nejakých gulí do mňa. Nakoniec vyšiel na ulicu a zrazilo ho auto. Nezomrel, potom sa však vrátil späť do domu a zvalil nám strechu. Neodporúčam, šialená hra toto. Takže ďalšie hodnotenie. Som 36-ročná mama. Môj syn 49... Môj syn 49-ročný túto hru hral 28 hodín denne. 28. To mi nevychádza. Začal hodín denne, dobre, to som čítal, zjapať, že je nejaký kolt. Píše sa, že kcolt, ale tak už okej. A začal mi strieľať do hlavy. Ja som skončila v nemocnici a prišiel za mnou. Začal na celú nemocnicu vrieskať, že nejaký lion hodil po mne hviezdice. Teraz som mŕtva a prosím, nedostaňte sa do hrobu takýmto spôsobom ako ja. Moja dcerka. Ďalej skúsime nájsť nejaké hodnotenie. A tu. Neodporúčam. Môj syn Iveta prišiel o 3 hodine ráno do kúpeľne a začal kričať. Takže syn Iveta. Začal kričať nejaká, že Sandy. Prebud sa a potom prišiel jeho kamoška. Ivan a potom ubila ho lopatou a potom hovorila, že je nejaký mord a rozdiel odderila až 3000. Potom zase nejaké random, napríklad toto. Môj kamarát Jožko z tej hry zobral príklad, hovoril mi, že chce zostrojiť nejakého robotického psa. A asi po mesiaci ho zostrojil a ten pes vybuchol a Jožko to neprežil. Neodporúčam túto hru. Tak vážení, toto bolo posledné video, tieto videá, kde točím Roblox a toto vyjdú až na Vianoce. Dúfam, že sa vám toto video páčilo, aj to ďalšie. Učím sa s vami a čus.